Zápas sa vyvíjal dobre pre nás na začiatku. Prvá tretina patrila nám, zatlačili sme Trenčín a mali sme prevahu. V druhej tretine sme trošku uľavili a Trenčín to využil a dokázal streliť jeden gól, ktorý bol veľmi kontaktný na konci tretiny. No a potom v tretej tretine hneď na začiatku vyrovnali a ešte dokonca sa im podarilo dať na 3-2. Chalani sme sa schopili na stredačke a povedali sme si, že musíme zabrať a našťastie to tam padlo a otočili sme zápas. Možno trochu podcenenie z vašej strany za stavu 2-0, keď od polovice zápasu prakticky už ste nehrali to, čo ste hrali dopredu. No určite áno. Vypustili sme to a mali sme pokračovať tak, jak sme hrali prvú tretinu. No, teraz už to nemôžeme zmeniť a na budúce sa môžeme z toho poučiť a hrať 60 minút. Ty dnes víťazný gól, budeš musieť aj teda niečo priniesť, dajme tomu, do tímovej kasy alebo nejaké špeciálne iné povinnosti? Do tímovej kasy určite budeme musieť niečo doniesť, ale ja si myslím, že sa bude dať nejako dohodnúť ohľadom tých financií.